Cesty a akvadukty z 1. storočia nášho letopočtu. Ako to, že sa tieto stavby zachovali až do dnes? Už starí Rimania totižto poznali recept na prípravu toho najpoužívanejšieho stavebného materiálu. Betónu! A my v Joma Slovakia, firme s 26-ročnou tradíciou, pokračujeme v ich remesle. Vďaka najlepšiemu receptu na tento zázračný materiál patríme medzi špecialistov v stavebnej výrobe v oblasti pozemných a inžinierských stavieb. Vieme stavať, montovať, vykladať, ale aj nakladať, a to aj s azbestom. Sme certifikovaná spoločnosť s dlhoročnými skúsenosťami so spracovaním tohto odpadu. Ale poďme späť k niečomu oveľa tvrdšiemu. Betón vyrábame vyspelou technológiou s možnosťou dávkovania až 4 frakcií kameniva, 3 druhov spojiva a 4 druhov prísad. Pomocou miešačky s obsahom 2 m kubického dokážeme za hodinu zamiešať až 80 m kubických. Čerpanie betónu zabezpečujeme čerpadlom s dosahom do 48 metrov. Ak ste teda hľadali ponuku širokej škály betónu tej najvyššej možnej kvality, dočkali ste sa. Odpoveďou je Joma Slovakia. Na betón!